Amarantus. Druhá kapitola. Joshi! Joshi! Kričal Leonardo na kamaráta, stojac pred škôlkou a netrpezlivo prešlapoval z nohy na nohu, kým k nemu Joshua pribehol. Už ťa čakám. Nemôžem sa dočkať, kedy už pôjdeme pozrieť, čo robí malý dráčik. Privítal Leonardo tiež nedočkavého kamaráta. A rozmýšľal si, ako ho budeme volať? Spýtal sa zvedavo Joshua. Ja neviem. Nepoznám žiadne dračie meno. Skleslo poznamenal Leonardo. Ani ja som nevedel, ako by sa mohol volať, ale starka mi poradila a mne sa to meno veľmi páči, povedal Joshi dôležito. Aké? Aké, povedz? Ten druhý bol nedočkavý. Amarantus. Fíha, prekvapene vzdychol Leonardo. To je zaujímavé meno. Amore, amore, spieva sa v jednej pesničke. Tuším, je to o láske, či čo, vysvetľoval Joshi Leovi. Ale čo má s láskou spoločné tento drak? Veď drak by mal byť zlý, rozhorčil sa Leo. Joshua múdro vysvetľoval. Amore je láska. Amarantus znamená láskavec. Naša starka to našla v latinskom slovníku. Leo, ty si zabudol, čo sme si včera povedali. Že náš drak bude iný ako ostatní draci. Že bude výnimočný. Že bude pomáhať a bude dobrý, lebo láska je prameň a zdroj sily. Taký bude náš dračí kamarát a my budeme rytieri, ktorí mu budú pomáhať. A teraz už dosť rečí. Musíme sa ísť pozrieť, či tam pod stromom v listi ešte leží. Obaja chlapci sa náhlili na miesto, kde včera zakryli listím a zeminou to malé čudo, veľké ako Joshuova topánka. Pardon, nie čudo, dráčik, Amarantus. Ich malé rúčky veľmi opatrne odhrňali suché listie, až kým neuvideli svojho milého kamaráta. Ešte spal. Joshua si z domu doniesol krabicu od topánok. Mamička sa veru čudovala, keď si od nej ráno vypýtal starú papierovú krabicu. Ale on jej neprezradil, na čo bude. Listie pomrvil, potom vystlal dno, aby urobil mäkký matrac pre spiaceho dráčika. To bude jeho postielka. Tu bude bývať. Jemne chytil Amaranta do dlane a preložil ho zo zeme do krabice. Joshua to urobil tak šikovne, že malý sa vôbec nezobudil. On to predsa vie, veď má doma malú čiernu korytnačku, ktorú často prekladá a vie ju šikovne uchopiť za tvrdý pancierik. Ale ešte radšej chytá malé chrobáky, ktoré keď stlačí, vypustia smradlavú arómu. Myslím, že po taliansky sa volajú čimiče. Mamička sa za to na ňo hnevá. Jej to smrdí. Veru. Nemal by mamičku hnevať. To nie je od neho pekné. Tak teda, do tejto krabice skrieme Amaranta. To bude jeho domček. Odnesieme ho do šatne a skrieme pod kabát. Navrhol vynaliezavý Leo. Dobre, len poďme, lebo pani učiteľka si všimne, že nie sme v triede a môže nám krabicu vziať. Poď, musíme to urobiť rýchlo. Hoci si pani učiteľka nič nevšimla, obaja chlapci boli veľmi netrpezliví. Celý čas, čo mali s ostatnými deťmi spievať, či robiť iné aktivity, mysleli len na to, kedy sa to konečne skončí. Nečudo, veď v hlavách im neustále vírili myšlienky na malého dráčika uväzneného v papierovej krabici od topánok. Ešte, že z jednej strany krabice urobili dierky, aby mohol dýchať. Musíme mu tam dať aj vodu, aby nebol smedný, navrhol starostlivý Leo. Ale čo by? Draci nepijú ani nejedia.
Ani tento nepotrebuje jesť ani piť, múdro vysvetľoval Joshua. Nevedno odkiaľ to mal, ale bola to pravda. Amarantus potreboval pre život len vzduch. Žiadne jedlo. Po skončení škôlky si Joshua odniesol krabicu s malým čiernym dráčikom domov. S Leom sa dohodli, že si budú dráčika po týždni vymieňať. 7 dní ho bude mať jeden, 7 dní druhý. Mamičky ešte nevedeli a ani netušili, čo ich deti urobili. Mysleli si, že v krabici skrývajú nejaký poklad. Malú hračku či autičko. Veď to nebolo prvýkrát, čo mali chlapci pred rodičmi tajnosti. Doma uložil Joshua krabicu do svojej izby, aby mal kamaráta Amaranta na blízku.